Vítajte v novom dieli grilovačky, ktorý je iný ako iný diel grilovačky, ktorý není taký ako tento diel. Ináč tu máš svoju kameru ešte, keby si chcel. Grilovačka. Toto bude horúci diel grilovačky, pretože budeme sa rozprávať o videách, v ktorom sú ženy. Konkrétne 3 videá o ženách. Konkrétne 3 videá o 3 ženách, ktoré sú iné ako iné ženy, ktoré sú v iných videách. Ja som videl také videá na internete, ale ako by povedala Vondráčková, bude to dlouhá noc. Bitka poslankyň sa stala v tomto nočnom klube v centre hlavného mesta. Po koncerte Majka Spirita si poslankyne začali ostro vymieňať názory. Prvá sa vraj prihovorila Romana Tabák. Na pohotovosti potom skončila... Chalani, myslíte, že to bolo preto, lebo to bol koncert Majka Spirita? Ja som chcel akorát povedať, že ja tu... Je to taký nepopulárny názor, ale ja tu Romanu celkom chápem, lebo... Hej. Akože ja mám tiež vždycky chuť najebať niekomu, keď počujem Majka Spirita, takže... A zároveň si myslím, že keď počúvaš motivačné texty Majka Spirita, tak si povieš, že hej, idem to urobiť. Idem na to. Pani Tabak je tenistka, ktorá celý život trénuje silu a švih, no tak nech mojich teda neprajníkov poteší, že dostala som poriadne. Mne sa páči, že povedala, že celé roky trénuje ten švih, vieš, že si to predstavím ako taký film, vieš, že celé roky, jak oný Stallone, jak trénuje, vieš, celé roky, že raz príde moja doba. A bol to koncert Majka Spirita. Môj čas, kedy uvidím tú cigánikovú a vtedy sa mi objavia slova môjho majstra, ktorý mi hovoril, že Mike Spirit, choď do toho, choď. Dokážeš to, urob to naplne, na 100%. Naplný úvezok. Naplný úvezok. Ideš. Najeb. Najeb jej. Vlastne mne je veľmi ľúto, že som sa nechala vyprovokovať a vlastne až som ju musela ukludniť tým úderom. A teda mám aj nejaké pomliaždeniny. Mám. Jak vychováva táto piča deti? Bič a bič. Mne sa páči, ako to hovorí s kľudom šaolínskeho majstra. Musel som ju ukludniť týmto úderom. Okrem toho five chodím. Finger death punch. Ja si umiem predstaviť, že a teraz ti prepredne tigra. Akože v jej hlave to podľa mňa bolo tak. Nemá sa to stávať, ale stáva sa to každému z nás. Vy ste vlastne dali aj vyjadrenie na svojom Instagramovom profile, kde ste napísali a uviedli, že žiadate aj test na drogy. Áno, ja si... mne sa nechce teraz nejako bez toho, lebo ja nemám na to akože dôkaz, že bola pod drogami, ale bola fakt nepríčetná, proste strapaté vlasy, spotená, otvorené oči, teda, prepáčte ešte raz, že... v tom momente ste proste videli, že je nepričetná. Ale vieš, čo sa mi ľúbi? Jak to povedala, že ešte raz a dala to znovu a že ak si v tej redakcii povedali, že či to strinža, alebo nie, furt z toho vidia, piča, nechaj to tak. Nechaj to tak. Myslím, že oni to majú v strane, vieš, akože Olano ide podľa mňa s týmto, že akože one time, next time. Next time, proste ma napadala, kričala, ja som kúkala, ešte hovorím, že Jana, prosím ťa, prestan tu robiť scény, lenže ten človek si to ako keby vypýtal, no a vlastne po mojom údere ona zvedla ako tulipán, takže to mi je mi to ľúto, ale na druhej strane inak sa nedalo. A myslím si, že viacerí z nás by chceli vidieť video, ale tak... Ježiš, a tento kokot, no jasne. Kde ten nemôže chýbať? Kde ten nemôže byť? Teraz sa mi podarí prepnúť to druhé video. Skús, možno. Uh-huh. Miška, aké najväčšie svedectvo si za poslednú dobu videla, čo Pán Boh urobil? No, bolo to také, že človeku doriasla noha, aj to 20 cm. Boli sme v sade Janka Krála. Vy ako rýchlo riastiete? Ja keď neumiem akvárko, tak sa mi dosť zariasi. Ale ináč počul som reakciu, vy tu madam poznáte z toho videa? Keď bolo taká reakcia, že aha, to je tá... Divoká tvorkyňa? To je tá, ano? Čo moderuje? No, či, no, hej, no, no, tá no? S tým telefónom, čo tam má pustený Spotify. Tvári, že nahráva. No ju poznám, ona je inde. Ona je inde?
Ona je extrémne inde. Ona robí také náboženské, raz by to si poslal video, že ona sa akože robí PR v náboženstvu, hej? Robí PR Ježišovi. A okay. Čo akože... Neviem. Ona mu vymýšľa merch a to, hej, že... Hej, má nohavice jeansus. Ďakujem, stalo to za to. Jesus. A tam prechádzal jeden pán, on bol Romák a tak to krýval a ja som sa pýtala vám, čo je, že no, že tak som sa narodil, že mám kratšiu nohu, no tak som sa mu povedala, poďte sadnite si sem, pýtala som sa, či chce, aby som sa pomodlala za ňo, že no, no, môžem. Keď máš nohu kratšiu od 20 cm, jak krývaš, to musíš veľmi. To nekrývaš. Nie to, a to keď sa pozeraš, že je, neni, je, neni, je, neni, je, neni. Bol to pirát, podľa mňa, taký. Vôbec som o tom ani nerozmýšľala, že joj, toto nie, alebo... Nie som sa začala modliť, začala som prikazovať tomu mene Ježiš, aby to začalo riasť. Takto som sa tváril, keď som si kúkal to videjko. V mene Ježiš, aby to začalo riasť. A Ježiš, čo mám robiť? To je, ktorý... to je v ktorom zákone? Ja už som zabudol aramejský, po slovensky na mňa hovor. Riaz, tak počkaj, vakame, kompu. A kvôli tomuto tie deti v Afrike sú také, že kokos, ja som sa narodilo s ajcom alebo s niečím. A... Lebo Ježiš zrovna musel riazť. V sade Janka Kráľa. A začala riazť moje ruke, takto sa začala ťahať. Ja som prostred tej modlitbe začala plakať a povedala som si, nie, ja to idem ďalej. Tak tá noha normálno dorastla a bola úplnej... Je si istá, že nedržala jeho penis? Hej. Okay. Začala plakať aj ten penis, začal plakať. On sa vyplakal do mňa. Ináč bola, potom... Bola som taká naplnená. Podľa, ale podľa... Prijala telo pánovo. A ty... A on povedal, že Pane Bože, toto čo sa stáva? Ja hovorím, reku, toto je Božia moc. On hovoril, že cítil taký oheň cez tú nohu. Ale počkaj, to, čo dala do riaz, tak to zabudla dať do Boža. Boža. Božia, to čo sa stalo? Jemu muselo naraz kosť, sval, všetko tam. Toto bolo naozaj úžasné. Wow. A potom vedľa neho sedel taký jeho kamarát a pýtala som sa, no a vám je niečo? Že no, že nepočujem na ľavé ucho. Tak som sa pýtala, či sa môže modliť za ňoho. On že áno. Toto je skvelé, to není jeden zázrak, to Biblia môže ísť do piče. Toto je, že ona sedí v parku, ej, bracho, bocem. A tebe je čo? Come here, come here. Vidím vodu v pohári. A tebe čo uniká moď? Počkaj, tvoj. Čo ty, Lazar, čo sa tu váľaš? Hop, hop. Tretí tam sedel, že ja mám vodu v kolene. A ona, že premením ti to na víno. Vieš čo, potom to začína byť kľudnejšie, ak tých 2000 lekárov dáva výpoveď. Nech si idú, nech si idú. Tak som sa modlala, mene Ježiš. A reku, no? A on, že predstavte si, počujem, ja úplne počujem. To bolo také, že wow, wow, čo je náš pán schopný spraviť a proste toto chce robiť. Vieš, čo je zaujímavé, že máme toto na videu, nikto nemá na videu to, jak týpkovi dorastie noha. Nie. Čo je prvá vec, čo, keď človeku začne rásť noha, tak si to ideš točiť. Nie, nie, to si pamätáme, to tak bolo. No. Ja si ináč myslím aj za tých Ježišových časov, že to nemali na videu, vieš? To je dosť možné. Zrovna náhodou, žiaden iPhone, sme sa dokázali iba tak zabávať s loptou na ihrisku. Tak toto je wow. Noha, aby okolo 20 cm dorastla a hluchota, aby odišla. Ježiš je živý a robí zázraky aj dnes. Amen. Ale sa mi ľúbi, že toto je presne taká tá ozdrojovaná investigatívna reportáž, kde proste moderatorka, no toto je proste wow. Ježiš je veľký. Ježiš je veľký. Ježiš win. Či ako to povedala, Ježiš won.
No dobre, veľmi Christ. Pekné, určite si ho napozriem. Ako sa volá? Ako sa volá? Divoká tvorkyňa. Divoká tvorkyňa. Fakt sa tak volá? Hej, mal to. Divoká tvorkyňa tak... jebnutých videí. A je aj na je na TikToku aktívnejšie. A na OnlyFans? Na OnlyFans není náhodou, hej, čo sa... Ti odhalí pravdu Božiu. Lebo divoká tvorkyňa, to ma trošku zrušilo, vieš? Divoké krivky. Ona vie, prečo si dala toto meno. Á. Pozri sa, Dano, aký. Ja mám veľmi rád tieto zázraky, Bože, keď sa Keď sa zázrak podarí. Predĺžuje všeličo o 20 cm. K úskutku došlo na východnom Slovensku. Poškodenou je dôchodkyňa z Horného Zemplína. S páchateľom komunikovala cez sociálnu sieť a poskytla mu aj svoje citlivé fotografie. Muž to však zneužil. Ako vyzerajú citlivé fotografie dôchodkyne? Mňa to tiež napadlo. Že o, nemám povysávané. Nenavarila som na 3 dní. Nemám vyžehlené posteľné. To je normálne Pavlov efekt, lebo ja keď vidím takéto rozmazané fotografie, ja už som hneď vzrušený, vieš. Ja neviem, čo tam je, ale mňa ten akože... Vieš, to, že je to zahalené rúškom... Faktor tajomstva. Keď sú tie reportáže, kde je ten typek... Nevidel som to, ja som svedok vraždy. Tak ty čo robíš, pri tom masturbuješ, alebo... To sú tie rozostrené zábery, či to ti nič nerobí? Alebo rozostrená ešpezetka na aute, to v tebe niečo evokuje? Aké to je číslo? Hej, presne, tak je to. Hej. Ty keby si mal poruchu zraku, si dáš dole okuliere, ježišmaré. Požadoval peniaze, a to konkrétne 800 eur. V opačnom prípade tieto fotografie zverejní na sociálnej sieti. Mne sa páčia ilustračné zábery peňazí, že z toho normálne Mike Spirit, keby toto videl, tak podľa mňa Vito Ciganíková sa bude byť ešte viac s tou tabak nejakou... Mne sa vždycky páči, ty sa rozbehneš a sám nevieš, kde skončíš. Ja nikdy neviem. Toto ja mám presne aj v živote, že ja napríklad niekam idem a zrazu skončím niekde úplne inde, kde som bol. Ešte sa mi nikdy nestalo, že by som sa niekam rozbehol a prišiel by som na to isté miesto. Podľa mňa už 20 rokov niekto niekde čaká, no kurva, kde je ten Dano? Počase páchateľ žiadal ďalších 700 eur. Tak nebol z vlastného kraja, lebo medzi mladými ľuďmi to ide v takých intenciách 5 eur, 20 eur, to tak viacej to nebýva. Podľa odborníčky obeťou takýchto vydieračov sú väčšinou mladšie ženy. V prípade starších žien je to aj vzhľadom na ich životné skúsenosti skôr výnimočné. Dano, čo to s tebou robí? To sú až 4 fotky, kámo, huf. Ale okraje sú trošku, tak to ťa asi... To je také. Teasing. Ako bolo to veľmi, veľmi divoko rozmazané. Čo by si vedel dešifrovať? Rorschachov test pre Danka. Lebo keď sa takéto veci rozmazávajú, tak to akože po televízii, ja neviem, čo vieš, že keď si nejaká staršia dáma so skúsenosťami píše s niekým a on to oceňuje jej skúsenosti, na rozdiel od nejakej mladšej dámy, ktorá nemá až také skúsenosti. Čiarka? A ja sa vôbec nečudujem, že mu pošle peniaze, vieš? Prečo mňa ešte zaujíma, že ona, ak mu poslala tie fotky, ona si to dala zalomiť do knižky a ukazuje to novinárom, alebo čo sa deje? Ja nechápem, ako som mohla byť taká hlúpa, že niekomu ukazujem len tak svoje fotky. A ona mu to poslala poštou, či ako? Lebo pochybujem, že ona... Podľa mňa korešpondenčným lístkom. Po jednom. Našiel ten lístok. No, pošli mi svoje fotky. Tak musím nalepiť tú zlá známku. Musím obliznúť najprv zozadu Čaputovú trošku. A konečne niekto, kto sa jej venuje, kto má pre ňu čas, kto jej píše milé slova, oslabil jej bdelosť. Pri tejto druhej požiadavke už ale žena páchateľovi žiadne peniaze neposlala. Polícia prípad vyšetruje ako zločin vydierania. Zo skutku zatiaľ neobvinili nikoho. Odborníčka vysvetľuje, že v takýchto prípadoch páchateľmi nebývajú recidivisti ani kriminálnici, ale zväčša muži, ktorí nikdy nemali problém so zákonom či s políciou. No však jasné, však to sú ty. Ja nemám problém ani s políciou, ani so zákonom. Ja mám piči, tak to vypýtam. Chcel by som povedať, že ani ja som nikdy nemal problém so zákonom. Toto chcem dať. Ale mám super fotky. To chcem dať ako svoje moto, vieš, na Instagram alebo na tieto siete. Ja nemám problém s políciou. Polícia? Mám problém so mňou. Ja nemám problém s drogami.
majú problém so mňou. Ja nemám problém s alkoholom, ale alkohol sa veľmi často vyskytuje na miestach, ktoré... Kde sa nachádza? Uzatvor to asi. Myslím si, že by som mal uzatvoriť toto, lebo koniec, tam mám kameru, tam je koniec penisu, kde je, sa končí aj tento dnešný diel grilovačky, ktorý bol iný ako iné diely grilovačky, ktoré neboli také ako tento. Ďakujem veľmi pekne, my sme boli Dano Čistý, Majo Psár a Jakub Gulík.